Krásne dobré ránko, vítajte pri novom vlogu. Rozhodla som sa, že dneska natočím taký mini vlog z môjho bežného nudného dňa na materskej. Tak poďme rovno začať raňajkami. Raňajky vždy začíname jogurtom s ovocím, tak si to poďte s nami pripraviť. Prosím. Ideme sa hrať? Ďakujem. Mama. Máme 11:30 a my sme sa vybrali na zdravotnú uspävaciu prechádzku. Preto hovorím zdravotnú, lebo dnes sa necítime úplne najlepšie. Preto v tomto vlogu ani nebude cvičenie, ktoré sme mali dneska naplánované. Aj keď teda máme stráženie, ale asi to využijeme na liečenie sa. Dneska máme opäť dozičky. Takýto oldies hráškový prívarok, ktorý je ale výborným zdrojom bielkovín. A k tomu takéto vajíčka. Malému budeme variť potom ešte cestovinky s brokolicou, takže poďme na to. Tie 3 dni voľna sú zase faktor, ako áno, na jednej strane si oddychneš, ale na druhej strane Nemci za ten čas odohrali vlastne 2 zápasy. Dohrali svoju skupinu a včera hrali s Francúzmi, tak